vítajte u nového videa a dneska budem otvárať tie seedpacky, ktoré som minule otváral. Jak sa volajú? Sprout seedpacky, asi. Sprout seedpacky, tieto Sprout seedpack, to je dneska dootváram, lebo minule som otváral a mal som len 20 minút na to, aby som to spravil, tak teraz to dootváram. Tak ideme. Ideme na Princess Throne moju, ktorú mám. A dneska si aj zasadíme asi moje, jak sa to volá, mám tam Elder Strawberry a takéto veci. A aj Golden, jak sa to volá, Golden, povedal som, nevadí. Neviem, či to je moc na hlas, ale urobíme toto. To je najlepšie. Little Sprout. Dám si to ešte potišie. Potišie. Funguje mikrofón? Neviem, či funguje mikrofón, ale asi áno. Gear Shop a Seed Shop sa resetol. Restokol teda. Romanesko není, ani nič. Úľaľa. Prečo som počul Brain? To sa mi len zdalo asi. Ideme ďalej. Toto bude rýchlovka. Musíme otvoriť rýchlo. Ale ten Golden Beanstalk, ten je super. Beanstalk, zlatý. Ulala, ja mám na mašrumke. Na tej druhej mašrumke, tejto gigantickej, mám Brainrot. Lala. Poseidon Plant. Duskbuff, Glenwood. Zatiaľ nič dobrého. A čo robí Rainbow Griffin, alebo normálny Griffin? Ani nevím. Lebo ja som túto
vec ani neotváral, lebo ma to vôbec nezaujímalo. Enchanted seed packy. 100. Yeah, approved. Yeah, approved. Kde je tá malá... Tento má takú zasekanú gardenku, lebo akože... To už nenájdem. To otváram tie seedpacky. On má Griffinka. Tam bola zase tam tá, jak sa to volá, Princess Throne. Ktorý je podľa vás najlepší event? Napíšte mi to ktorý bol teda najlepší event, to napíšte do komentárov a ja vám poviem môj najobľúbenejší event. Green Bean event. S tým skinom. A ja som ho mal. A preto som dostal aj Gold Blitzlock. Nič. Zase nič. Kto sa na mňa napojil? Prečo sa mi nedajú otvárať? Už sa mi dajú. Ja už chcem Princess Throne, konečne ho dostanem. A ináč mám aj Sprout eggy a teď si môžem teraz tam dať, keď tak. Lala. Čo tu máme? Idem okamžite kúpiť trading ticket. No, už to zase pridali.
Mám tu 4 spriganov. Nechce. A keď chcete vyhrať 1 kvintilión a sprigana, tak ma musíte stretnúť a musíte mať u mňa odber, keď chcete vyhrať. Grim Reap je super. Neviem, prečo som strašne veľa spievam tú pesničku, ale idem do gardenky. Idem teda otvárať zase. Mám aj Agility Sprout, to som vám vlastne hovoril. Môžem padnúť tá Princess Tron. By mi mohla padnúť. Zatiaľ nič moc. Počkaj, ja idem asi pozrieť, že mi môj kamarát poslal friend request. Takže tu otváram týchto 7. Raz. 2. 3, 4, 5, 6, 7. Hotovo. Otvoril som ešte jeden, ale idem pozrieť, či mi neposlal. A keď tak pôjdem hrať, jak sa to volá, Stellar Brainrod, lebo on mi dá Agariny, Lapaniny zadarmo a aj Lavakus. Mi vytredí za 3 Brainrod kodov. No, idem teda pozrieť, či mi poslal friend request. Môj kamoš. Navigation. Škibdy toilet. Tak nič mi neposlal. Grow a collection. To čo je? Ale môžem niekedy natočiť aj 99 Days in the Forest, Stellar Brainrod alebo Blox Fruit. Ale keď chcete, tak môžem rovno teraz natočiť Blox Fruit. Mám natočiť? Mám začať teraz točiť? Alebo nie. Ale asi natočím teraz Blox Fruit. Lebo niekto mi napísal do komentov, že mám aj natočiť niečo iné okrem proste len Grow Garden, že či budem točiť aj niečo iné, tak budem asi teraz hrať Blox Fruit, teraz budem točiť. Viem, žiadny youtuber neprepína hru medzi
proste vo videu, ale ja som taký, že si proste chcem zahrať Blox Fruit. Tak. A hádam vás to bude baviť. Pôvodne som chcel len otvoriť tie seedpacky, ale tak som to zmenil, že budeme hrať aj Blox Fruit. Ale nenapája sa mi to. Mikrofón funguje, 15 minút natáčame. Toto musím kontrolovať, inak nebude môj kanál úspešný. Táto pesnička. Nie, nehraj tu jedna pesnička, no super. Kto by sa napojil do Marines? Naozaj. To sú nejakí dobrí hráči. Skoro všetci sú dobrí hráči, ale teraz sa to pripojil type, ktorý má len 100 000 bounty, to je nič. O 100 000 bounty som schopný získať za chvíľku. Diamantová čistka. Free. Hand of sand. Nie. Jak vieš, že som toto? Jak? Limbo. Čakaj. Viete to čo? Ja som strašne rýchly. On je Realms sa otvára. Zadko. Lala, moja obľúbená budha. Čakaj, jak sa dáva aura? Zasekané to je. No, sa dáva. Kde si ty jeden? Nevidím ho tu. Už mám level 1000. Ale idem do druhej si, lebo chcem tradiť fruity, lebo mám aj pain, ktorý bude mať rework a teraz ho chcem proste všetci mi ho chcú vytradiť, ale pesnička mi to hrá, takže dám toto. Stíšim mu. Hádam to môj mikrofón vlastne sa niečo môj... Nie. Jaj. Down. Idem do druhej si, lebo môžem. Tak idem. Tak. Jaj. Co som sa zlakol? Čo sa stalo? Fakt? Tak ideme do druhej si. Zase mám na natáčanie len 20 minút. Jako vždycky. Moon, keď začínal, mal aspoň hodinu, ale ja mám len 20 minút. Tak, čo už s tým narobím? Ale aj tak nestriham videa, tak nevadí. No, title unlocked fisherman. Som pirát jako vždycky.
Teraz klikám strašne. Pozrite sa, takéto veci mám. Mám aj Gravity Blade, aj Warden Sword, aj Paul East One Number. A čo mám, aj Trident, takéto veci mám aj Bazooku. Potom mám Sound, Love, Blizzard, Quake, a takéto Spider Pain. A hocičote. Prečo ma to neteleportuje? Aj mám Dog, alebo jak sa to volá. Tieto lahej som ich získal poctivo. Trvalo mi to asi aspoň 3 hodiny. Keby som mal peniaze na fruit, tak by som okamžite kúpil. Ale viem, že tu je jedna truhla, tuším ešte, áno. Ešte jedna tu je truhla. Tu je ešte jedna truhla. Prosím, nech ten chce so mnou tradiť. Juchu. Hej, čo to nefunguje? Zas lagy. Super. Carvete Vario. Táto 49 000 za ňu. A tu som ja. Môj nádherný skin. Aj keď je divný. Ja viem, je divný. Ale za 50 000 som dobrá odmena za mňa je. Lebo mám 2,5 milióna bounty. No poďte sa mnou tradiť. Trade. Please trade. Trade. Ten ide, ten by mohol mať lightning. Za lightning vytradím všetko. Hlavne aj môj paina. Trading pain, aj trading pain. Áno, poď ku mne. Nie, za mne choď. Poď za mnou, poď tradiť. Musím poď tradiť. Poďte tradiť. Nikto nechce tradiť. Ozaj, nikto nechce. Čo má akože? Čo je? Čo je akože? Prosím, poďte tradiť. Mám peňak, Spiderak, Blizzard, Love, Sound, Quake a takéto. Všelijaké fruity. Nikto nechce tradiť. Škoda. Ja vás fruity teda levely nehantím a keď so mnou nechce nikto tradiť, nevadí, tak bude asi končiť teraz video, lebo prešlo už 20 minút a tak toto video bude končiť. Tak čau.